Včera pred koaličnou radou Andrej Danko zaútočil práve na Matúša Šutaja Eštoka z toho dôvodu, že sa mu nepáčilo, že nezakročil proti aktivistom z Greenpeace, ktorí protestovali pred ministerstvom životného prostredia. Bolo to skutočne tak, že sa do tej budovy nedalo dostať, pretože polícia hovorila úplne niečo iné, že situáciu monitorovala a že počas celého dňa bol otvorený bočný vchod, kam mohli vstupovať a mohli ľudia z budovy vystupovať. Viete, ak niekto demonstruje, je to v poriadku, ak je to ohlásená demonštrácia, ak má verejný priestor, je zabezpečený a tak ďalej. Zhromažďovacie právo je jedno z základných ústavných práv, ale absolútne nepriateľné. Ak by niekto blokoval a bránil práci v ľuďom, ktorí tam chcú ísť, miesto toho, aby sa zadosť učinilo právu, tak sa tam poslal antikonfliktný tím, ktorý tam akože sa snažil neviem čo. Videli sme na videu alebo na YouTube, ako fyzicky telom bránili vstupu zamestnancov. Zamestnanci nemajú čo trpieť za to, že povedzme je tu nejaký spor medzi mimovládkami a vedením ministerstva. Oni blokovali prácu nejakých ľudí a je z princípu nepriateľné, aby štát nechal nezákonnú činnosť bez akéhokoľvek nejakej právnej reakcie. Tí ľudia, ako náhle začali fyzicky brániť vstupu, mali byť okamžite zaistení, vyšetrovaní, spísané protokoly. Minimálne to bol priestupok, ak nie je trestný čin. Takže toto bolo absolútne. Čiže potvrdiť, že bol alebo nebol otvorený ten bočný vchod? O to nejde. Oni mali právo prísť do práce. Oni nemali právo brániť niekomu. Môžem protestovať, v poriadku. Nemám právo fyzicky brániť niekomu ísť do práce. Bodka. Tam nie je o čom. Toto bolo porušenie zákona. A keď je porušenie zákona, má byť predvedený ten človek a spísané tohto dať buď priestupkové konanie, možno trestný čin, nebudem tieto veci riešiť. Skrátka, konalo sa tam protizákonne, polícia mala zasiahnuť. Nič ono, toto je, my sme už na smiech, jednoducho neexistuje, aby jednoducho mimovládkari beztrestne porušovali zákon, bránili niekomu vo výkone práce, neumožňovalo prísť zamestnancom a akože to je čo za absurdita, že teraz všetci sa budú pred Greenpeace ako ustupovať a nechať im vlastne, akože oni budú rozhodovať, či ten alebo onen zamestnanec môže prejsť alebo nie a potom nejak pokutné pomaly pod kapucňou, aby ja neviem ešte čo, podzemnými chodbami. To je z princípu nepriateľné. Jednoducho, áno, polícia tam zlyhala, bodka. Pán Čevčík, na jednej strane je to, že ľudia z ústavy majú právo zhromažďovať sa, na druhej strane tá akcia naozaj nebola ohlásená. Videli sme to aj na videách, ako v podstate tí aktivisti bránili niektorým zamestnancom vstupu do budovy. Aj keď polícia neskôr teda povedala, že situáciu monitoruje a že je otvorený ten bočný vchod, mala polícia zasiahnuť, protest zrušiť, v podstate tých ľudí nejakým spôsobom predviesť na políciu, tak ako SNS očakávalo, že by ministerstvo vnútra zakročilo? Ja som túto akciu včera nesledoval, neviem sa úplne k tomu presne vyjadriť, ako to bolo, ale ja si myslím, áno, ľudia majú právo zhromažďovať sa, je právo aj protestovať. Ja si myslím, že tie mimovládne organizácie, ktoré tam boli, majú aj dobré dôvody, prečo protestujú proti pánu ministrovi Tarabovi alebo konaniu ministerstva životného prostredia. A ak tam bola polícia, ak tam bol antikonfliktný tím, tak hádam vyhodnotili tú situáciu nejakým spôsobom dobre. A ak bol ten hlavný chod zablokovaný a zamestnanci chodili bočným vchodom, tak si nemyslím, že nastal akýkoľvek trestný čin. A netrúfal by som z toho hodnotiť, že tu nastal trestný čin a ich mala zaistiť polícia. Ja si myslím, že sa máme trochu poučiť aj z takýchto akcií a aktivít, treba to analyzovať aj do budúcnosti. Dobre, všetko má mať nejaké jasné pravidlá. Určite nikto nikomu teda nebráni protestovať, ale teda či minimálne aktivisti nemali ohlásiť tento protest. To je základná vec. To bolo nezákonné, lebo nebola ohlásená demonštrácia. Máme presné pravidlá pri zhromažďovaní občanov, alebo je zhromažďovacie právo jedno z základných, ale sú jasné pravidlá. Musí byť presne ohlásená miestny úrad, odkedy dokedy, musí tam byť zabezpečená priechodnosť dopravy, lebo
však tam chodia električky, musí tam byť, keď tam je väčší počet ľudí, nejaká poriadková služba a tak ďalej a tak ďalej. Takéto divoké veci, to je hrubý priestupok. Jednoducho tí ľudia okamžite mali byť pokutovaní, mali byť vyzvaní k tomu, aby sa rozpustili, a keď nie, mali byť zaistení, spísané protokoly a urobené okamžite priestupkové konanie. Toto bolo fatálne zlyhanie polície. Bohužiaľ. Ja by som to takto nehodnotil. Polícia tam bola a polícia vždy pri každom zákroku operatívne vyhodnocuje tú situáciu. Vyhodnotili to takto, tak sa to tak stalo včera. Áno, včera to bolo. Takže toto sa stalo včera. Ja si myslím, že nebolo treba zaisťovať tých demonstrujúcich, ale na druhej strane myslím si, že bolo by dobré vyvodiť z toho dôsledky, urobiť nejakú analýzu a pozrieť sa, či veci nie sú zadefinované tak, že je tam nejaká diera alebo šedá zóna a možno treba trochu vylepšiť aj regulácie, ktoré platia pre takéto podujatia. Ale nerobil by som z toho nejakú veľkú tragédiu. Dobre, teraz možno máme dva postupy polície, môžeme to dať do porovnania. Jedna situácia je tá, ktorá sa udiala včera pred ministerstvom životného prostredia. Tá druhá bola minulý týždeň. Koncom týždňa mal premiér diskutovať na strednej škole v Poprade, kde istý študent v podstate napísal to, čo si o premiérovi myslí a bol za to predvedený na políciu. Viete si teda vysvetliť možno nejakú demonštráciu, protest pred ministerstvom, ktorý nie je ohlásený, nič sa tam neudeje, bráni sa tam niektorým zamestnancom vstúpe do budovy a na druhej strane si mladý študent v podstate možno koná v rámci nejakého vzdoru, čo sa možno aj teda dá tolerovať v rámci nejakého mladého tínedžerského veku pred dospelosťou a tu zakročí polícia tak, že ho proste zadrží a predvedie na vypočutie. Ja si myslím, že ten zákrok bol neprimeraný, tak sme to hodnotili aj v stanovisku kresťansko-demokratického hnutia, pretože každý má právo svoj názor nejakým spôsobom povedať. Ak tam boli vulgarizmy, tak od toho sa dištancujeme, nie sme za to naozaj, aby sme kohokoľvek nazývali... Je to dôvod na zadržanie? Ale podľa mňa to nie je dôvod na zadržanie, ako skôr je to možno dôvod na nejaký pohovor s tým študentom od riaditeľky alebo na tej škole a podobne. Ale to, že ho, myslím dokonca pani riaditeľka, že volala políciu a polícia ho zaistila, ja si myslím, že toto bola prehnaná reakcia a podobne, ako to bolo v tejto situácii pred ministerstvom životného prostredia, ja som zastancom toho používať miernejšie prostriedky. A či to náhodou nebolo tak, že keď predtým urobila polícia tvrdý zákrok, že ho zaistila, tak teraz pán minister zvolil tú taktiku, že jednoducho tých demonstrantov nezaisťovali. Robil to možno, môj dohad, z tej situácie, ktorá nastala tam v Poprade alebo tu aj na Slovensku. Tak možno o to viac je to situácia, ktorú by sme mohli zreflektovať a do budúcnosti trochu tie pravidlá lepšie nastaviť. Ale zaisťovať ľudí za mňa je za hranicou. Koalícia je citlivá na slobodu prejavu, slobodu názoru. Ako vnímate teda to, čo sa udialo? Ja chcem hlavne povedať jednu základnú vec. Dlho boli debaty, či a v akej miere majú chodiť politici do škôl. Bolo úplne jasný úzus, že pri vysokých školách nie je dočom, povinné prednášky nie sú, to znamená, chce niekto, ostane, nechce, nejde. Nie dočom, sú tam dospelí ľudia, je to slobodná vôľa kohokoľvek. Tento rok, alebo v tomto volebnom období sme prijali, a myslím, že aj hlasmi KDH-kov, informovaný súhlas. V prípade, ak stredoškoláci, ktorí nie sú plnoletí, majú nejakú takúto návštevu, tak musí byť aktívny informovaný súhlas zákonných zástupcov rodičov, Čas že rodičov chcem alebo nechcem. To znamená, ak mal tento mladý človek problém s tým, kto mal prísť, nemusel tam byť. Nie len, že nemusel. Je to ešte v dvoch rovinách. Ak máte v rámci kurikula, tak je v podstate informácia o tom, že aktívne povie, že nie, lebo neviem čo. A keď je tak, že nie je to v kurikule, teda v obsahu výučby, tak musí byť aktívny súhlas rodiča. To znamená, nebola tam absolútne žiaden dôvod, že keď mal problém s tým, kto má prísť, ak tam mal byť, musel jeho rodinný zákonný zástupca dať aktívny súhlas. Mal problém, nemusel ísť, nikto ho nenútil.